Takú vec, jak prehlásil pán primátor Valo, som ešte väčšiu, prepáčte mi za výraz, blbosť nepočul. Na trojkách urobíme 2,5 minútový interval. Tu premávalo 119 expresných liniek. Ľudia sa previezli z jedného konca na druhý veľmi rýchlo v Bratislavy. Teraz máme jedinú, ktorú idú zrušiť. Poprepúšťali spustu mechanikov v dopravnom podniku, nemá kto robiť údržbu. Dopravu v Bratislave neriadi magistrát. Vítajte v Bratislavskej mudrovačke. Mojím dnešným hosťom je pán Jozef Hytka. Vítajte. Ďakujem. Vítajte v podcaste. Toto už je 15. diel, ktorý nakrúcame, takže je mi cťou vás tu privítať. Pre tých, ktorí vás nepoznajú, vás skúsim trošku predstaviť. Vy ste predseda odborov autošofér DPD, je to správne? Áno. Čomu sa ešte inak venujete? Vedeli by ste sa ľuďom, ktorí vás teraz sledujú, predstaviť, že čomu sa venujete? Prosím. No od 1.3.82 som začal pracovať v dopravnom podniku. Pol roka ako vodič električky, potom som prešiel pracovať za oblastného dispečera. Túto prácu som vykonával 30 rokov, čiže relatívne v doprave som doma, nakoľko som riadil aj najväčšie akcie, ktoré v Bratislave boli, ako prvý príchod pápeža Jana Pavla II. Na Slovensko, kde na Vajnorskom letisku bolo veľmi veľa ľudí. Takisto som riešil veľmi ťažké nehody, či už to boli s vážnymi až smrteľnými zraneniami, alebo nehoda, kde nám odišla sama bez vodiča električka z Dubravky. A skrátka na veľkých akciách ešte zo začiatku 1. májové oslavy, 8. maj oslavy, odklony dopravy a podobné veci. Čiže prax v doprave mám veľmi dobrú. Viac ako 40 rokov, keď to tak počítam. Je to 43 rokov, nakoľko v podstate, aj keď nie som zamestnanec, lebo dopravný podnik už mi dal druhú výpoveď ako predsedovi odborov, ktorá je podaná žaloba na súde, na ktorú je podaná teda žaloba na súde. A prvú výpoveď, čo mi dal ešte bývalý riaditeľ, pán Belfi, tam som súdny spor s dopravným podnikom vyhral. Verím tomu, že aj toto tak dopadne, ale stále obhajujem a hájim záujmy vodičov a všetkých zamestnancov v dopravnom podniku. Čo je náplňou práce predsedu odborov. Čiže keď poviem, že ste odborník na dopravný podnik Bratislava, tak asi sa nebudem mýliť, keď to takto spočítame. Ja by som sa vás preto rovno spýtal, lebo nedávno prešlo sociálnymi sieťami video, kde pán poslanec Winkler poukazuje na miliónové provízie pre zahraničných šoferov. Čo si o tom myslíte? Má pravdu pán Winkler v tom, že dopravný podnik by mal viacej zvýšiť mzdy a aby prilákal slovenských vodičov namiesto toho, aby dovážal zahraničných? No v tomto pán Winkler má určite plnú pravdu a dávam mu za pravdu. Síce pre mnohých Slovákov robota vodiča MHD nie je moc atraktívna, hlavne z finančného dôvodu a takisto z dôvodu tej ľudovo povedanej šikany, ktorú zažívajú vodiči, či už od cestujúcich alebo od vedenia jednotlivých prevádzok. Ale zase títo zahraniční vodiči vyhovujú vedúcim prevádzok, lebo neovládajú slovenčinu, nepoznajú interné predpisy, nepoznajú zákonník práce, nevedia, čo je napísané v kolektívnej zmluve, tak ľahko sa s nimi manipuluje. A je to naozaj tak, že je to len o tých peniazoch, že ľudia nechcú pracovať v dopravnom podniku? Alebo sú to aj podmienky, v ktorých ľudia pracujú? Sú to v prvom rade áno, sú to peniaze, ale sú to aj podmienky. Podmienky sú tu pre vodičov, by som to prirovnal, to by bolo moc tvrdé ku koncentračnému táboru, ale normálnej prísnej base,
kde v podstate za každú sťažnosť, za každú neopodstatnenú vec, ktorú si dopravný podnik alebo zamestnávateľ neoverí, alebo jedná protizákonne, vodičov postihuje. Môžem na to povedať príklad napríklad. Sa jedná o sťažnostiach. Zákon 9 z roku 2010 jasne hovorí, že sťažnosť musí byť do 7 dní riadne spísaná, podpísaná. Tieto sťažnosti chodia anonymné a vodiči sú na základe anonymných sťažností trestaní. Takisto tretia osoba nemôže podávať sťažnosť za niekoho. Aj takéto sťažnosti sa u vedenia dopravného podniku akceptujú. Čiže vodiči sú v podstate trestaní za nenosenie uniforiem, keď vodič príde do práce, nemá akože služobnú rovnošatu, ktoré nestáli málo, ale vyžadujú len košelu zo služobnej rovnošaty, ktorá keby nakúpili len košele, by to vyšlo o 4/5 lacnejšie, nie o 1/5, o 4/5 lacnejšie tento nákup, ale nemajú vodiči vybudované zázemie, kde by sa do týchto uniforiem prezliekli. Nikto nemôže zamestnancovi alebo vodičovi nariadiť, aby v uniforme chodil aj do práce, aj z práce, s prepáčením aj do kostola, aj na dovolenku, aj všade. Tak rovnošata by ešte možno nebol taký problém. Vezmeme tak, že toho šoféra v podstate ani nevidíme, keďže sedí kdesi v kabinke uzatvorený. Mne to ako bežnému zákazníkovi nevadí. Ale sa vrátim k tomu, že keby sme to rozmenili na tie peniaze, keď ste povedali, že je to o tých peniazoch, koľko by mal platiť dopravný podnik, aspoň v eurách hrubo, mesačne, aby to prilákalo tých slovenských šoférov? Lebo o tom sa nikto nebaví. Hovoríme, že máme zvýšiť plat, ale koľko je tá suma? Teraz je nástupný plat vodiča električky nováčika 8,05 na hodinu. Keď si to rozmeníte na drobné, tak vynásobte si to krát 160 hodinami mesačne a 10% prémií na to, tak to vychádza približne 1300 eur do mesiaca v hrubom. Keď sa to zdaní, máme 1000 v čistom. Je to zaplatená robota, to stávanie, tie stresy, ktoré vodič prežíva, nervy, státie v kolónach, venovanie sa riadeniu, nevhodní cestujúci, ktorí nerešpektujú prepravný poriadok pre integrovanú dopravu, ktorý platí v Bratislave, že v podstate nerešpektujú nič a plus ešte zle postavené grafikóny, kde sa vodič naháňa, rozdeľovanie pracovných prestávok miesto 30 minút na 2 15-minútové, čo za 15 minút vodič pomaly nestihne ani výjsť z vozidla a ísť na toaletu a nie, aby sa aj najedol, alebo dal si kávičku, alebo zapálil si, keď je silný fajčiar. Čiže v podstate kvôli tomuto tí slovenskí vodiči nejak nemajú moc záujem o túto prácu. Nie len kvôli financiám, ale aj kvôli tejto neoprávnenej šikane a buzerovaniu, lebo grafikony stále máme nadstavené na rýchlosť 60 km za hodinu, aj keď cestný zákon už je pár rokov platný a v meste je stanovená 50. No áno, to už máme dlhodobo. Ale keď na to tak pozriem, takže keby bola suma 2,5 000 v hrubom, možno by to bolo zaujímavejšie pre viacerých ľudí. Tak? No, podľa mňa, aby to bolo zaujímavé aj pre Slovákov, by sa musel základný plat odrážať minimálne 10 eur na hodinu. V základe, plus na to všetky príplatky, prémie a všetko. Vtedy by to už začalo byť zaujímavé. Potom by už mohli od tých ľudí aj niečo vyžadovať. Ale aby vodič bol zavretý len v tom vozidle, koľko razy nemá čas ísť vážne ani na tú toaletu a musí si odjazdiť 5-6 hodinovú špičku, povedzme rannú,
potom máš 4-5 hodín voľna a ísť do Pobednej, kde vlastne je tento istý problém, tak tej hustej doprave, kde musí nie dávať pozor len na zverenú techniku, ktorá nestála malé peniaze, ale aj na zdravie a životy cestujúcich, tak to nie je zaplatené tou sumou, ktorá momentálne je a nabieha vodičom na výplatných páskach. Popri tom vodiči robia sviatky, piatky, končia o 1:30 v noci, začínajú už na prvý nočak, ktorý musia ísť, odchádza o 3:00 z Konečnej, či je to Dúbravka, Rača, Dolné Hony a s tým musia ísť do práce. Wow, OK. Ja neviem, či by som vedel robiť šoféra pri tom, ako to hovoríte teraz. Ja som čakal, že namotivujeme nejakých ľudí, aby sa prihlásili, ale týmto ste ma vyslovene odstrašili, ale fakt klobúk dole pred všetkými šoférmi, ktorí takto skoro ráno, o 3:00 ráno stávajú, aby nás mohli voziť. Takže ďakujem šoférom za to, že dávajú takýto výkon za takéto peniaze, keď si to spočítame. Ale ja sa vrátim k tomu, že pán Winkler hovoril, že sa míňajú milióny, že 2 milióny na náverové príspevky a rôzne poplatky za ubytovanie pre týchto zahraničných šoférov. Myslíte si, že by to stačilo, keby sa tie peniaze nemíňali na tieto agentúry a na to ubytovanie a tieto treťostránové výdavky, že by to stačilo na zvýšenie na tých 10 eur na hodinu? No, 2 milióny je málo na 10 eur na hodinu pre 1500 vodičov približne, ktorých dopravný podnik má. Ale sú aj iné možnosti, kde sa peniaze dajú ušetriť a nie malé. A to by určite stačilo. Tak by sme si mohli otvoriť niektoré, že čo by sme teda odkázali možno aj vedeniu samotného dopravného podniku, že akým spôsobom by sme vedeli dosiahnuť lepšie podmienky pre slovenských šoférov, aby sa hlásili, aby jazdili v slovenskej, teda bratislavskej hromadnej doprave. Pretože napriek tomu, čo ste tu povedali, primátor hovorí, že však mestská hromadná doprava je výrazne lepšia, ako bola v minulosti. Tak poďme na to. Poďme si povedať, čo si myslíte, ako to vieme zlepšiť. No, každý pán primátor hovorí, že zlepší a skvalitní mestskú hromadnú dopravu. Jak som už spomínal, v roku 1982 som nastúpil do dopravného podniku. Vtedy Devínska bola postavená na polovicu, bory vôbec nestáli, dlhé diely boli len po základnú školu, kde sa cez parkovisko otáčal autobus. Petržalka bola tiež postavená relatívne po Technopol. Dolné Hony neboli tak zastávané, jak sú, a vypravovali sme 720 kusov MHD. V dnešnej dobe, keď máme zahustené sídliska, podostavované všetko, čo som menoval, vypravujeme 560 kusov MHD. Wow. Čiže výhovorka dopravného podniku je, ale máme viac veľkokapacitných autobusov. Na to množstvo ľudí aj treba. Ale jak získali to len 200 rozdiel, jak takto, aby som sa správne vyjadril, jak dokázali urobiť to, že je tam rozdiel medzi výpravou 200 vozidiel. Zaokrúhľujem približne. Jazdia častejšie tým pádom? Že Áno, zahustili grafikóny tým, že uberali z jazdnej doby. Zoberte si len jeden príklad. Jak môže z Čiliskej z Dolných Honov prísť autobus alebo trolejbus na hlavnú stanicu v Špičke, čo pochybujem, že príde aj v sobotu, nedeľu, keď je podstatne menšia premávka individuálnych vozidiel. Jak môže prísť takéto vozidlo za 32 minút na hlavnú stanicu? Keď si odrátame, koľko má zastávok a že na každú zastávku dajme len minútu, nech stojí, tak toto je nereálne. Oni tak poskracovali jazdné doby, že vodiči sú naháňaní palubným počítačom a stále meškajú. Takú vec, jak prehlásil pán primátor Valo, som ešte väčšiu, prepáčte mi za výraz, blbosť nepočul. Na trojkách urobíme 2,5 minútový interval. Keď
otvoríme Petržalku. Áno. 2,5 minútový interval nie je reálny, keď v dnešnej dobe meškajú spoje 4 až 7 minút. Lenže, chvála Bohu, výrobcovia vymysleli nejaký systém, ktorý budujú do trolejbusov a električiek, že volakedy, keď bola preťažená sieť, čiže že nemala od 600 do 750 V trolejbusová električková, tak ju automaticky vyhodilo istič v našej trafostanici. Teraz je to blokované už priamo vo vozidlách, že keď je väčší odber, tak idú na 400 V, ale idú maximálne 40 km rýchlosťou. Co to je sila? Čiže, Wow. jak môže sa takýto 2,5 minútový interval dodržať? V žiadnom prípade. Ideálny interval pre Bratislavu je týždenných 4 minúty, sobota, nedeľa 7 minút. To je môj názor ako bývalého dispečera, ktorý 30 rokov túto robotu robil. A to ešte môžeme zobrať do úvahy to, že tam máme na Šavku a v ďalších týchto uzloch aj problémy s automobilovou dopravou, ktorá stojí veľakrát aj na tej trati, to znamená blokujú sa vzájomne. Viete si predstaviť, že by tam bol 2,5 minútový interval? Práve som povedal, že takýto interval si predstaviť neviem. A idú zrušiť jedinú ešte expresnú linku, ktorá relatívne v Bratislave premávala, je 59. Bola kedy za socializmu, tu premávalo 119 expresných liniek. Ľudia sa previezli z jedného konca na druhý veľmi rýchlo v Bratislavi. Teraz máme jedinú, ktorú idú zrušiť. 59, lebo pustia električku do Petržalky. Síce s 2,5-ročným omeškaním, ale pustia slávnostne a budú si tlieskať pri tom. Ja sa pozerám, že v rámci toho spustenia električky sa majú rušiť ešte ďalšie spoje, ktoré sú zhodou okolností na úplne inej trase ako je električka, kde nie sú napríklad vybudované tie mostné prepojenia smerom ku tým zastávkam, čo chýbajú na niektorých častiach, tie lavičky. Tak som zvedavý, že ako budú reagovať obyvateľia po spustení električky, keď im zrušia aj autobusy, ktoré mali bližšie ako mali pôvodne. No, myslím si, že tieto lavičky, to bude zase jak valová lavička, ktorú si postavil za neviem koľko tisíc eur. A bude si i nejaká jeho pridružená firma stavať cez to rameno. Ale to není taký problém, jak bude problém s električkou do Petržalky. Vieme, čo bolo na Karloveskej radiále. Ešte stále nie je skolaudovaná. Áno. Táto radiála. Petržalka bude na tom oveľa horšie. Nie som prorok, ale tvrdím, že bude na tom oveľa horšie z toho dôvodu, že Karloveská radiála má aspoň pevné podlažie. Zem, kameň. Petržalka je na plávajúcich pieskoch. Jak je Ružinov tu povedzme, že plávajúce piesky. Oni pod električkovú trať robili 2 betónové deky. Áno. Jedna deka bude narážať na druhu, tým pádom vznikne jak kovadlina. Áno. Ten piesok bude klesať a bude sa to rozbíjať, bude to hučať, búchať a bude to v katastrofálnom stave. Že môžeme očakávať, že ľudia sa budú sťažovať podobne ako v Karlovej Vsi na hlučnosť a ešte horšie. A okay. ďalšia vec, ktorá je tam veľmi zaujímavá. Zoberme si radiálu Ružinovskú, zoberme si Vajnorskú radiálu, zoberme si Karloveskú radiálu, Račianskú radiálu. Vedľa každej električkovej radiály je cesta pre individuálnu dopravu. Áno. Ja si myslím, že pán Valo vymyslel asi nejaký zázrak kvôli tomu, že v Petržalke nebude poruchová električka, nebude dopravná nehoda, nebude výpadok prúdu, že nebude treba robiť náhradnú dopravu za električky. Kadiaľu budeme viesť? Jak budú tí ľudia informovaní, že majú prejsť cez cestu na náhradnú autobusovú dopravu? No, to som veľmi zvedavý, ako budú zvládať práve tieto situácie. A v predchádzajúcich rozhovoroch som tu mal pána, ktorý hovoril, že bude musieť prestupovať na niekoľkokrát, aby sa dostal na tú konkrétnu destináciu.
A čoraz viacej ľudí sa ozýva práve s tým, že je nevyhnutné prestupovať niekedy 2-krát až 3-krát, keď idú krížom cez Bratislavu. A to je to, čo ste spomínali, tie expresné linky. Mňa by ešte zaujímalo, že keď teda hovoríte, že sa bude rušiť posledná, prečo sa vôbec rušili tie expresné linky? Aký bol ich dôvod? Tieto expresné linky boli zrušené kvôli nedostatku vodičov. Ale zoberme si napríklad aj nedávnu minulosť. 2 roky dozadu sa prečíslovali trolejbusové linky. Volakedy predtým nebol problém z rádiovej sadnúť na jeden trolejbus a dostať sa na Kramáre do nemocnici. Teraz musíte prestupovať 2-krát. Áno, súhlasím. Ja som z Trnávky a nám zrušili 64, takže áno, týka sa nás to a veľmi. A my sme dokonca mali za to aj petíciu, aby nám tu 64 nechali, lebo naozaj nevidím dôvod, aby už nepotiahli tých 5 zastavov, alebo 6 zastavov, či koľko to je, keď to sčítam. Nevidím dôvod, prečo to musí stať tu. Ja ten dôvod vidím jediný jeden. Dopravu v Bratislave neriadi magistrát. Neriadi ju nejaký pán Rybanský v dopravnom podniku ako predseda predstavenstva, ale riadi ju spoločnosť imhd.sk. Čiže pán Donoval a dekánek. A riadia ju, tým pádom sa rozhodujú čo, kde, ako a kedy má premávať detičky od 10 do 18 a plus, ktorí chodia fotografovať z električky, trolejbusy a veľkí fanúšikovia dopravy sú. Čiže si myslíte, že mesto sa teda opiera o ľudí, ktorí to nemajú podložené dátami, že skôr na takých nejakých aktivistov? Toto sú čisté aktivisti, ktorých v podstate ešte za čias bývalého generálneho riaditeľa, pána Belfiho z dopravného podniku vykázali, lebo robili takúto zlobu, jak sa povie. Hrajú sa na veľkých dispečerov, jak by oni čo riadili, jak by neriadili. A popri tom vznikajú preto takéto zmätky. V jednom zo starších rozhovorov ste spomínali, že mesto nakupovalo nové autobusy, pričom ostalo niekoľko desiatok, možno až stovák autobusov nepojazdných z dôvodu chýbajúcich náhradných dielov. Ja by som sa teda vrátil k tomu vášmu staršiemu rozhovoru asi pred roka. Neviem, či to bolo u pani Žitnej, alebo v inom rozhovore. Ste spomínali, že na čo kupujeme nové autobusy, keď nám stoja staršie autobusy, alebo relatívne nové autobusy kvôli náhradným dielom. Stále to platí? Stále to platí. Nejaké vozidlá sa síce už zošrotovali, ale dopravný podnik má tzv. Rezervu minimálne nejakých 60 trolejbusov, 30 električiek, a nejakých 150 autobusov. Ale vodič dojde na poruchu a povedia mu: sadni si, nemáme pre teba vozidlo, čakaj. Je to tým, že poprepúšťali spustu mechanikov v dopravnom podniku, nemá kto robiť údržbu. Potom je to ďalšia vec, že tí údržbári sú takisto málo platení, jak sú platení málo aj vodiči. Údržbu, ktorú si môžeme robiť, alebo sme si volakedy robili vo vlastnej réžii, si nechávame robiť súkromným firmám. Máme súkromnú firmu, ktorá nám opravuje a kde vozíme na veľkých kamionoch električky, už nové, tie T29, T30 až do Čiech na opravu. A popri tom máme velikánske ústredné dielne, kde ľudia, ktorí tam ostali, by som spočítal na prstách obidvoch rúk, ktoré boli volakedy plné robotníkov a opravovali sme si tu všetko. Jednu halu mienime prenajať ďalšej súkromnej firme, kde nám budú opravovať autobusy. Urobili sme síce pekné gesto, že sme kúpili 24-metrové trolejbusy, ale nemáme na to vybudované komunikácie. Tieto 24-metrové trolejbusy, čo mám potvrdené aj od viacerých ľudí, konkrétne po Gagarinovej ulici jazdia miesto na 600 V, jazdia na 400 V a viac jak 40 nepôjdu.
lebo tak zaťažujú sieť. Ďalšia vec, čo je veľmi zaujímavá, a zaujímalo by to aj mňa, jak sa robí na týchto nových trolejbusoch údržba, čiže tzv. Denné ošetrenie. Lebo kanál, aby sa vozidlo prezrelo zo spodu, nemá 24 metrov. A v rámci BOZP musí mať únikový východ. Čiže nie 24 metrov, ale keď má trolejbus 24 metrov, by mal mať minimálne 26 metrov. Aj z jednej strany, aj z druhej, keby náhodou sa utrhol motor alebo nejaká súčiastka, aby ten pracovník, ktorý robí túto kontrolu, mohol z toho kanála ujsť. Takéto niečo nemáme vybudované, ale už máme 24 metrové trolejbusy. Takisto tieto 50-metrové električky. Tieto 30-metrové, čo sú T29, tie T30, majú 47 tón. Tie 50-metrové budú mať 65 tón. To bude tiež veľmi zaujímavé. Musia mať o 2 podvozky navyše, veľký odber prúdu. Mnohé zastávky budú pre nich nevyhovujúce, jak veľa vodičov autobusov a druhých trolejbusov nadáva na 24-metrové trolejbusy, že sa nemôže zaradiť do zastávky alebo dostať do zastávky za toto vozidlo, lebo je príliš dlhé a nemôže ľudí vyhadzovať mimo alebo vypúšťať z vozidla mimo zastávky. Tak to isté bude u týchto električkách. A už jak som spomínal, ten 2,5 minútový interval, to pôjdu 3 vozy po kope, budú mať veľký odber, pôjdu 40 a budeme tu mať husenkovú dráhu. V súvislosti s tým, čo spomínate, nové depo vzniklo v Krásňanoch, teraz ho nedávno vybudovali. Neviem, či ste sa tam boli pozrieť, už je skolaudované. Nebude vyhovovať práve to na servisovanie týchto dlhých električiek? Trošku vás popravím. Nové depo v Krásňanoch síce vzniklo, ale skolaudované nie je. Je tam veľa kolaudačných závad. Už malo byť na konci novembri minulého roku otvorené. A toto depo bude slúžiť vlastne len na denné ošetrenie vozidiel a odstavenie vozidiel, pripravenie do výpravy. Väčšie, stredné a veľké opravy sa všetky aj doposiaľ, čo som ja od 82. v dopravnom podniku, robili na Trnávke v ústredných dielňach. Čiže u nás, dobre. Takže my sme nakúpili trolejbusy, my sme nakúpili električky, ktoré nevieme servisovať, potom ich musíme nakladať na nákladné vozidlá, obnášať niekam do zahraničia, do Čiech, opravovať, to som pochopil. Áno. Čiže my sme si nakúpili v podstate stroje, ktoré nás teraz stoja na oprave násobne viac, lebo si to nevieme zabezpečiť sami. Lebo sme poprepúšťali ľudí. To som sa chcel spýtať, že čo je ten dôvod? A ďalšia vec, hovoríte, že chýbajú nám aj tie priestory. Prepáčte, že som vám skočil do reči. Priestory na to máme. Nemáme ľudí. Aha, OK. Čiže... Lebo robotníkov prepúšťali, hlavne, že v kanceláriách sa vymieňajú ľudia jak na bežiacom páse. Čiže keď to tak zhrniem, tak čo sme si zatiaľ povedali je, že chýbajú nám šoféri, chýbajú nám aj dielenskí pracovníci. Takisto čiastočne nám chýba tá infraštruktúra pre tú opravu, prípadne možno prestarnuté, lebo videl som niektoré tie dielne, ako vyzerajú, že by už tiež si zaslúžili obnovy. Čiže ten dopravný podnik má takýto obrovský investičný dlh plus nedostatok ľudí. V čom vidíte ten základný dôvod, že ten dopravný podnik takto upadá? Je to všetko o tom, že ako financuje hromadnú dopravu mesto, alebo je to o tom manažmente? Čo si myslíte? Je pravda, že jediným akcionárom dopravného podniku je magistrát, čiže všetká doprava, ktorá sa robí v Bratislave, financujú daňoví poplatníci Bratislavy zo svojich podielových daní. Ale upadá to preto, že, jak som už spomenul, tú skupinku mládežníkov IMHD musia mať všetko, čo vyjde nové, prvý. Čiže vlastne... Napríklad, ešte čo som zabudol vám predtým na tú otázku odpovedať, sme kúpili 4 vodíkové autobusy.
Nemáme dielňu, kde by sa tieto vodíkové autobusy či už opravovali, alebo robilo denné ošetrenie. Lebo keď sme mali na CNG vozidla, tam bola dielňa vybavená čidlami so všetkým v prípade úniku plynu, aby bolo včasné varovanie tých mechanikov a podobné veci. Na vodík nemáme. Čiže takisto tieto vodíkové autobusy, keď majú ísť na opravu, nerobia sa tu, naložia sa pekne na kamión a odchádzajú. Papa. Takže naozaj je to veľmi ekologické voziť na dieselových náklade ako vodíkový autobus, ktorý mal šetriť ekológiu. Tiež sa spýtam, keď vy ste vlastne kritizovali aj tú prevádzku tých vodíkových autobusov, že je násobne drahšia, ako keby sa radšej nakúpili tie autobusy na batérie, prípadne že by jazdili klasické dieselové. Ako to teraz vnímate potom s odstupom času? Stále trváte na tom, že je to... Áno, je to... To je ekologické, teda neekonomické? Nie, je to ekologické, o tom nie je pochyb, ale ekonomické to nie je. Nakoľko my kupujeme meter kubický vodíku zo Slovnaftu, ktorý nie je ten, ktorý by sme mali do týchto autobusov tankovať, za 17,50. Keď si vypočítate, akú to má spotrebu vodíka a keď si vypočítate spotrebu normálneho autobusu 12-metrového, koľko má z Euro 5, akú má spotrebu tento autobus, tak vám to vyjde minimálne 3-krát drahšie. To isté turecké autobusy. Mm-hmm. Na čo sú nám také vozidlá, ktoré v zime nekúria? Lebo v Turecku nie je zima. Lebo v tomto vozidle je namontované len jeden bufík, čiže na ohrev motora. Keď sa motor ohreje, na 80 stupňov bufík vypne a nekúri sa ani pre vodiča, ani pre cestujúcich. Na čo je nám takéto vozidlo? A koľko peňazí sme zaň dali? Koľko peňazí dáme za tie nové električky 50-metrové, keď dopravný podnik si vymyslel, chce tam mať vlastný typ sedadiel, chce tam mať vlastné čalunenie nejaké a nejaký vlastný panel a neviem čo všetko. Keď podobné električky jazdia v Nemecku, ktoré vyrábajú tiež Češi a stoja o 2 milióny menej. Môžete si to porovnať na internete. My nemôžeme mať klasický typ električiek, Bratislava musí byť výnimka, lebo tu dopravu riadi IMHD. Ja som počul inú teóriu v diskusiách na IMHD, sa bavili, že prečo nemáme v Bratislave aj iné modely alebo iných výrobcov a že väčšinou to vyhrávajú práve stále tí istí dookola. Môže byť za tým vplyv nejakého lobbingu, prípadne nejakých záujmových skupín alebo oligarchov? Určite áno, lebo prvé tendre na vozidlá SOR, ktoré boli vypísané ešte za čias pána Belfiho, obsahovali špecifické podmienky, ktoré žiaden iný výrobca nemohol splniť a tým pádom SORka nám začala dodávať tieto vozidlá. Napríklad jedna z hlavných podmienok bolo 5 dverí, čiže to už pomaly môže otvárať celý bok autobusu. Tak toto bola jedna z podmienok, tieto podmienky súťaže boli ušité na mieru a určite verím tomu, že je za tým lobbying. Takže sme sa dostali do stavu, že tu máme autobusy, ktoré sú drahšie, ako by boli od iných dodávateľov, len preto, že majú o jednej dvere viac. Tak to sme teda vyhrali ako Bratislava. Keď som upozornil na to, že na nich praskajú rámy, tak ma vyhodili z dopravného podniku. Naozaj je to kvôli tomu, že upozorňujete na to, čo dopravný podnik robí zle, že za to vás trestajú? Áno. Fakt? Tak toto je škandál. Škandál. Aby človeka, ktorému záleží na dopravnom podniku, aby sa rozvíjal, aby bol efektívny, aby fungoval, aby takéhoto človeka vyhodili. Dopravný podnik je štát v štáte. Aby tu mohli ovládať ľudí v dopravnom podniku, tak vedenie dopravného podniku si založilo odborovú organizáciu s názvom Istota.
Každý, kto chcel ostať na svojej linke, na svojej trase, chcel mať pridelený voz, chcel mať službu, ktorá vyhovuje pre ňo kvôli rodine, kvôli zdravotným problémom a takto. Dokiaľ nestúpil do odborov Istota, tak určite tieto podmienky splnené mu neboli. Ale čo je na tom veľmi zaujímavé, je to, že odbory Istota, ich vedenie sú vedúci prevádzok v dopravnom podniku. Vedúci prevádzok trestá vodiča za to, že niečo porušil. Že išiel povedzme zo zastávky o minútu skorej, lebo musí sa chodiť na nulu. A vedúci prevádzok ho má obhajovať. Odbory majú hájiť a obhajovať zamestnancov a nie ich trestať. Vedúci prevádzky dá niekomu výpoveď a sám si ju odsúhlasí, lebo výpoveď musia odsúhlasiť odbory. Je to spravodlivé podľa právnych predpisov? No otázka, či tí nešťastní vodiči sa majú vôbec ako brániť, keďže vstúpili do nejakej odborovej organizácie, ktorá ich mala práve chrániť. A presne tí istí podpisujú výpovede, tak to je smutné. Ja by som to ale skúsil teraz trošku otočiť, takže poďme vymyslieť, alebo povedať, odkázať vedeniu dopravného podniku a hlavného mesta, že čo vieme urobiť tak, ako mesto a vedenie dopravného podniku, aby tá doprava verejná bola lepšia, pretože však cieľom je, aby ľudia jazdili viacej MHD a aby aj tí, ktorí tam pracujú, boli spokojnejší. Už sme sa bavili hneď v začiatku tohto rozhovoru, že plat by mal byť okolo tých 10 eur na hodinu minimálne, ten základný. Bavili sme sa o tom, že by bolo potrebné mať viacerých týchto zamestnancov na servis. Čo ešte iné by malo urobiť mesto, aby zlepšilo túto verejnú dopravu? No, keď už nebudeme sa baviť o tom, že v podstate čo by potrebovali zamestnanci, aby sa stabilizovali, ale o kvalite mestskej dopravy. Tak v prvom rade urobiť to, že vodičom všetky vozidlá prideliť. Teraz bolo tak, že 3 vodiči mali pridelené jedno vozidlo, o ktoré sa starali. Teraz vozidlá síce sú pridelené, ale idú z ruky do ruky. Vodič vidí to svoje pridelené vozidlo možno 2-krát do mesiaca. Keď na jednom vozidle jazdia 3 ľudia a keď na ňom jazdia 15., 20., tak jak môže také vozidlo vypadať? V druhom prípade skvalitniť chod MHD. U električiek je to riešené preferenciami, niekde to má svoju výhodu, niekde nemá. Napríklad na Vinohradoch koľkokrát stojí kolóna aut od Pezinka až po Hečkovú ulicu a to sú dobre 2,5-3 kilometre kvôli preferencii a aká kolóna bude stať, keď bude každé 2,5 minúty jazdiť. Z buspruhov vykázať veškerú dopravu, ktorá tam podľa zákona nemá čo robiť. To hovoríme o Gagarinovej napríklad? Kde môžu ísť aj nákladné vozidlá? To hovoríme aj o Gagarinovej, aj o Štefánikovej ulici, aj o hociktorom buspruhu. Čiže aj taxislužbu by sme... Nie, taxislužbu povoluje zákon. Ale hovoríme napríklad o cyklistoch. Po Štefánikovej ulici od prezidentského paláca pôjde deduško na bicykli 5 km za hodinu. V ľavom jazdnom pruhu ten býva vždycky plný. Pôjdu auta. Autobus by ho mal obísť v meste podľa zákona meter. Meter a pol po novom. Meste, aha. Okay. Meter. Mimo mesta meter a pol. Áno. By ho mal obísť meter. Kde ho obíde? Jaké meškanie získa ten autobus, keď pôjde od prezidentského paláca po Štefánikovej až po Sávku. Čiže vykázať cyklistov z mesta. Ďalšia vec. Z buspruhov. Z buspruhov, tak. Nie z mesta, sorry. Aby nás napokoli tomu. Z buspruhov. Áno. Ďalšia vec je športové podujatia, ktoré sa organizujú a ohrozujú chod MHD, čo sú tie behy všelijaké, okrem podotýkam behu Devín Bratislava, lebo ten je jubilejný,
tak všetky športové podujatia organizovať mimo oblasti, kde chodí MHD. Máme tu železnú studienku, máme tu Raču, máme tu cyklochodníky až do Jura a do Vajnor. Máme tu vedľa ramena až do Gabčíkova, alebo minimálne do Čuňova a ďalej, v podstate, kde môžu tí bežci, pohrádzi, kde môžu tí bežci sa vyžiť a jazyk si môžu 3-krát okolo pása omotať, dokiaľ dobehnú do cieľa. A my to musíme organizovať tam, kde sa ľudia potrebujú dostať, nie len pozerať na bežcov, ale potrebujú sa dostať za kultúrou, za športom. Ale nemôžu, lebo je odklonená doprava. Vybudovať záchytné parkoviska, aby tí ľudia presadli z aut na MHD. Tým pádom skvalitníme individuálnu dopravu. Takéto ale máme. Toto môžem aj spomenúť, že urobili to v Rači a zýva prázdnotou, pretože... Áno, na opačnej strane. Práve som chcel povedať, že síce sú vybudované, ale sú pešou chôdzou nie je úplne praktické. To isté máme, tuším, je to Palace, tam je Park and Ride alebo Avion, má tiež Park and Ride. To sú dlhodobo už využívané, to viem, že tam ľudia chodia a parkujú. Ale keď už sedí človek v tom aute, koľko minút reálne ušetrí tým presadnutím na MHD, radšej si počkajú tých 10 minút v kolóne a dojdú až do toho cieľa. Takže aká by mala byť motivácia pre tých ľudí? No, motivácia, keby boli z každej prístupovej strany do Bratislavy vybudované veľké záchytné parkoviska a cena parkovného by bol zároveň cestovný lístok na MHD, tak by to bolo priateľné, ešte by na tom magistrát aj zarobil. To je môj názor. Nepamätám si, jak to je teraz momentálne s tými záchytnými, či sa tam spoplatňujú, alebo sú bezplatné v nejakom čase. Stále sú bezplatné, aspoň v Rači. Asi to berú tak, že vy si tam zaparkujete a presadnete a v tom cestovnom podstate máte aj to parkovanie, čiže je to otočená karta typu, že tak neplatím parkovné, ale platím si MHD. No a potom samozrejme, keď by sa už toto dokázalo, že by boli tieto záchytné parkoviska, tak znovu zriadiť tieto expresné linky, aby sa Bratislavčan dostal z jedného konca Bratislavy na druhý bez prestupovania. Toto je veľmi Ja netvrdím to, že by mali súbežne jazdiť príklad električky s autobusmi. To není moje tvrdenie. Ale expresná linka je na to, aby príklad Račania, ktorí pracujú vo Volkswagene, aby hodinu cestovali. Kedy bola 105, ktorá ich doviezla, síce ešte Volkswagen vtedy nefungoval tak, jak funguje teraz, lebo mali svoju dopravu, ale 105 chodila z Rače do Dubravky. Čiže aj teraz povedzme, prečo nie. Prečo ideme vrtať do električkovej trati okolo divadla a cez Miletičku a napojiť sa na Ružinov, keď je tu oveľa zaujímavejšia téma a určite by bola oveľa zaujímavejšia téma, od Dubravky pustiť električku ponad obchvat od Lamača, čo sa ide smerom na Devín, lebo nie podkopať kolaje, lebo to je močiar, ale urobiť most, estakádu a pustiť to na Bory. Veď s tým sa počítalo, s predĺžením Dubravsko-Karlovskej radiál až na Bory. Prečo električky ideme zavádzať tak, jak bola kedy, čo som kritizoval, potom to čiastočne upravili a znovu ideme električky zavádzať na systém, že z Rače bude električka chodiť až do Janíkovho dvora. Výborná otázka. Čo sa stane, keď v Rači bude nehoda? Za to v električkou bude stať minimálne 5 vozidiel. Áno. Tie vozidlá budú chýbať v Janíkovom dvore. Ano. A pre Petržalčanov. Ano. Prečo neurobíme samostatné vetvy, či už z Ružinova, z Vajnorskej, z Dubravky, z Rače, z Petržalky, do stredu mesta? Tam je dostatok vyhybiek a prepojení na to, aby sa mohli otočiť a vrátiť ich naspäť.
Keď bude treba robiť náhradnú dopravu, urobí sa len úsek, povedzme, Bazovova Rača. Ale nemusí sa hradiť Rača Janíkov dvor. Áno, celú tú dlhú trasu. Veď jednu z otázok, čo som si aj poznačil, keď magistrát zverejnil tie plány po spustení Petržalskej električky, že ako to asi bude vyzerať, tak majú byť iba 4 linky. Je to dosť na Bratislavu? A teraz ste mi akorát tak nahrali na ten smer, že naozaj, že 4 až 5 liniek teda nestačí. Koľko by mala mať Bratislava podľa vás liniek? No ja si pamätám, však ešte som robil dispečera, keď Bratislava mala 17 električkových liniek. Áno. No. Teraz v podstate, keby išiel z každej vetvy, to máme Karloveskú radiálu, Petržalskú radiálu, Ružinovskú, Vajnorskú, Račiansku. Áno. To je 5 liniek a jedna, ktorá by prepájala, povedzme, hlavnú stanicu. Niektoré by sa mohli otáčať aj na hlavnej stanice. Teraz nebudem špekulovať o tom, ktorá linka by, povedzme, radšej išla na hlavnú stanicu priamo, alebo odkiaľ. Nebudem sa o tomto rozvádzať nejak. Ale povedzme, jedna linka, ktorá by prepájala tieto linky v rámci možného prestupu a dostať sa na hlavnú stanicu. Čiže 6 liniek by bolo tak ideálne pri tom 4-minútovom intervale pre Bratislavu, aby bola, dá sa povedať, dokonalá doprava a dokonalá v tom smere, že keby sa aj nejaký problém vyskytol, či už vážna dopravná nehoda, výpadok elektriny alebo poruchová električka, tak tým pádom je jednoduchšie uhradiť, príklad poviem, 10-kilometrový úsek, jak 20-kilometrový. Ja si ešte pamätám, teraz tak vtipne mi napadlo, že keď chodili tie linky ešte inak, tak na Kamennom námestí sa zvykli aj zaseknúť medzi sebou. Áno. To bolo vtipné, lebo sa zablokovali všetky smery. Ale to mala byť iba taká vsúka nad rámec toho. Ďalšia vec. Podľa čoho si myslíte, že ste už spomínali IMHD, ale že podľa čoho by si myslíte, že by sa mali plánovať tie linky? A či by v tom mohla pomôcť napríklad umelá inteligencia alebo nejaké vyššie postupy a analýzy matematické napríklad, ktoré by mohli nejak lepšie nastaviť celý ten systém, ten grafikon? Relatívne ja som bol jeden z prvých ľudí, ktorý na dispečingu zaviedol do služobných aut počítače na písanie mimoriadnych udalostí nehôd. Nie som proti umelej inteligencii. Z jedného jediného dôvodu vozidlá už mnohé majú tzv. Váhu pre cestujúcich, koľko prevezú. A umelá inteligencia by dokázala presne zistiť, ktoré spoje, jak sú vyťažené, kde spoje, na ktorých križovatkách sú problémy, kde sú jak zdržané a tým pádom ten grafikon by sa určite dal upraviť lepšie. Teraz sa to vyhodnocuje každých pol roka, a potom sa s tým niečo robí. Ja si myslím, že tam hlavne vstupuje veľa politiky, lebo keď poviete niekomu, že tam zrazu nebude mať 7-minútový interval, ale ešte dlhší, alebo tam nebude vôbec chodiť ten spoj, tak som videl veľa takej politiky za tým, že ktorý starosta sa ozve hlasnejšie, tak taký autobus sa tam nechá. Čiže veľa vecí nie je založené na dátach, ale viac na tých emóciách. Videl som to veľakrát. Čiže vy zastávate jak by som to povedal, vy zastávate to, že by hromadná doprava mala byť plánovaná viac podľa matematiky a podľa štatistiky a podľa týchto modelov, alebo skôr na také skúsenosti bežných šoférov a dispečerov? Relatívne na matematika nepustí, to je samozrejme, ale treba brať ohľad aj na to, že vodiči, ktorí jazdia pravidelne niektoré linky, jak volá, kedy mali pridelené niektoré linky, vedia presne povedať, kde sú problémy, aké sú problémy, kde ich to a čo zdržiava a čo ich zdržiava. Čiže toto sa dá riešiť aj takýmto spôsobom. To musí byť navzájom prepojené. Čiste umelá inteligencia nepomôže, keď to není ľudský faktor, lebo umelá inteligencia to je od stola robenie niečoho. A to sa nedá. Aj keď dostane určité množstvo dát, ale ona spracuje len tie dáta, ktoré má. Je to v podstate počítač, umelá inteligencia. Čo do ňou vložíte, to vám s prepáčením vypluje. Áno, to je pravda.
K tomu, koľko stojí momentálne MHD, už asi viete, že od 1.6. sa mení cena cestovného lístka v rámci integrovanej dopravy, ale sú takí zástancovia, ktorí tvrdia, že keby sa zrušili revízory a keby sa urobili rôzne optimalizácie, že možno by bola možnosť mať aj dopravu zadarmo. Aký je váš názor na to? Je vôbec možné mať verejnú dopravu bezplatne? Ale bavíme sa teda o Bratislavčanoch, ktorí tu napríklad majú trvalý pobyt. Dajme tomu, že by to bolo obmedzené iba na trvalý pobyt. No, myslím si, že Bratislava je moc veľká na to, aby bola mestská doprava bezplatná, ale hovorím, mestskej doprave by pomohlo to, že by sa urobili tie záchytné parkoviska a cene parkovného, čiže lístka, ktorý vám vydá automat na parkovanie, by ste mali 24-hodinový lístok na všetky spoje v tejto cene. Tým pádom by sa aj viac využívali aj spoje MHD, aj všetko, lebo to by bolo asi také najideálnejšie riešenie, aj keď viem, že Pezinku už robia MHDčku pre mesto Pezinok zadarmo a že sa im to nejak ujalo. Ale Bratislava má tú nevýhodu, že mnoho ľudí, čo tu býva, platí podielové dane v Hornej Malíkovej a nie v Bratislave. Čiže to je najväčší problém Bratislavy. Petržalka bola, kedy mala možno 2000 obyvateľov. Teraz je tretie najväčšie mesto. Koľko Petržalčanov má trvalý pobyt v Petržalke a nemá ho niekde v Hornej Malíkovej. A platí tam podielové dane a tým pádom mesto stráca veľa peňazí. Lebo veľa ľudí sa napríklad pýta, že síce sa zvyšuje tá cena lístka, čo potom samozrejme prichádzajú otázky, prečo nevrátiť 15-minútový lístok znovu späť a podobné veci, tak s tým sa pýtajú, že prečo my ako Bratislavčania máme platiť tú istú cenu, keď už prispievame na tú MHDčku, ako má platiť ten, ktorý príde, dajme tomu, z východného Slovenska alebo zo zahraničia. Že prečo my ako lokálni, ktorí tu žijeme a prispievame na tú verejnú dopravu, sme rovnako máme rovnakú cenu ako tí. Presne ako tým som to vysvetlil, že týmito záchytnými parkoviskami, že vlastne v cene lístka by to bolo zohľadnené, že Bratislavčania by tým pádom boli zvýhodnení oproti týmto, ktorí prídu do Bratislavy len kvôli niečomu a odstavia auto na záchytnom parkovisku a idú MHD. Ešte jedna taká posledná otázka, pretože prejdeme na takú voľnú tému a otázky od tých, čo nás sledujú. Tak myslíte si, že tá cena cestovného lístka základného Euro 20 je nízka alebo vysoká? Podľa mňa tú dopravu, ktorú realizujeme v Bratislave, je vysoká. Ďakujem. Tak poďme ďalej. Ja by som sa chcel spýtať na nejakú ešte takú humornú príhodu. Hovoríte, že ste cez 40 rokov v dopravnom podniku. Určite sa vám tam stalo niečo vtipné, čo naozaj bolo fakt, že si to pamätáte z vašej kariéry. Vedeli by ste sa podeliť s divákmi niečo zaujímavé z vašej kariéry? No, tých vtipných príhod bolo veľmi veľa. Aj vtipných nehôd, aj veľmi smutných nehôd. No, bohužiaľ, väčšinu to sú také, ktoré sa nehodia odvysielať. Ale náhodou bola, keď som robil dispečera, som mal rajón Dubravku, Lamač, Devinskú, Devín. Tak električka mala dopravnú nehodu so starým detkom na aute pri Dome kultúry v Dúbravke smerom na Konečnú. Prišiel som tam samozrejme, keď sa jednalo o nehodu, ja som sa snažil prísť čo najskôr na miesto, aby som vedel poradiť, pomôcť vodičovi, nášmu vodičovi MHD, aby v podstate mu poskytol poprípade aj pomoc pri zranení, keď by tam bolo, že sú z toho šokovaní a podobné veci, tak som tam došiel veľmi rýchlo a pýtam sa starého pána z toho osobného auta: detko, čo ste robil? A on chudák mal v aute ratlíka a hovorí: stará, skočil mi pod pedále a nechcel som ho zašlapiť, lebo babka by ma zabila, tak som vám nabúral do električky. Ja si všetko priznávam, ale prosím vás, len obnovte premávku.
prišli sme na Konečnú do Dubravky. Medzi tým niekde na blízku boli aj nehodová skupina polície. Tak došli na Konečnú, pýtajú sa: Jožo, čo máš? A reku nič, ale pýtajú sa detka, že čo sa stalo. Detko im tento príbeh povedal, jak ho povedal aj mne, policajti sa ešte 3 dni smiali. Že príčina nehody, pes pod pedálom. Toto je dobre. Dobre, prejdeme na otázky od našich sledujúcich. A mám teda jednu otázku konkrétne, že keď sa okolo roku 2000 spracovával projekt metra, prečo ako špičková firma v oblasti prevádzkovania mestskej hromadnej dopravy jasne nepodporili jeho realizáciu a prípadne, že či to nerobili z dôvodu konkurencie firiem v dopravnom podniku a metre. Čiže čitateľ, alebo teda sledovateľ sa asi dopytuje, že prečo sme nešli do metra a prečo sa v tom roku 2000 tom nepokračovalo. No, tam je, myslím si, že veľmi jednoduchá odpoveď. Metro bol takisto podnik, ktorých jediný akcionár bol magistrát. Čiže tam o tú konkurenciu sa nejednalo. Skôr sa jednalo o tie financie, ktoré za socializmu sa vždycky našli na takéto veci a Slováci vybudovali metro aj v Prahe. Ale už po demokracii na to neboli finančné prostriedky, tak preto sa v tomto projekte nepokračovalo a v rámci tohto projektu vlastne v tom kanáli, ktorý bol predtým vyhlbený, potom zasypaný, teraz bude premávať tá električka na Janíkov dvor. Budeme mať povrchové metro. Áno. Ďakujem veľmi pekne za účasť v Bratislavskej mudrovačke. Toto bol pán Hytka. Ďakujem.